Čaute ľudia, ja vás vítam u tohto videa. Dneska tu sme so Slavom. Slavom má na svojom YouTube kanále, sa volá BOSS 15. Dajte mu like a odber. A my si ideme zahrať Tilted, tak si zoberte vodu, mňamky a pozerajte. Čau. A pozerajte. This is a 3-second song. This is 3 second song. A to, tie videá mi budú dosť dlho sťahovať sa, hej, takže... Ako... No tak keď, ale ty to urobíš jak jedno video, ne? Hej. No tak to sa ti nebude dlho sťahovať, keby to urobíš na viac videí, tak to sa ti bude dlho sťahovať, ale keď na jedno video to urobíš, tak to sa ti bude tak maximálne 2 dní sťahovať, alebo deň. No, presne to, že... Šikamo, ne. Kamo, ne. Wow, jak som sa ti neostal. Profi. Dobre, idem ukázať fanúšikom freebuild. Ja, reflexy. Kamo, reflexy. No, daj sa dostať. Moje. Šikamo, ne. Dovíči. Ne, ja som to nestihol. Okay, tak tomu to už koľko... Áno, ináč vieš, aký je tu kódik, kamo, k tomuto tu? Ja neviem vôbec, ani ja, kamo. Kamo, metlička to podľa mňa vie, kamo. Metlička je... On vie všetko, kamo. Metlička vie všetko. On vie všetko o Fortnite, kamo. Kamo, presne, síce ho neviem vôbec hrať. Job, kamo. Ale všetko, ale on vie všetko. Tu flexing. Kamo, mňa flexujú, bo ťa podkopem. Ale tak toto nerob. Ale čum, kamo, jak som frač, kamo. Moje edity. Oh shit, man. Kamo, čum. Počkaj. Moment. Nechcel bych to, kamo. Ja som to úplne na beťu. A čo to robí? Čum, jak som ťa nabejtil. Hej, ty mňa, určite. Čo, pozri. Kto je na haji? No ty, ale nie na dlho. Jak nie na dlho? Vieš, že launchpadom sa tu nedostaneš, tak... A viem, kam. Tak to som mal vedieť skôršej. No nič, ja sa tu idem zahrať na frajera. Je flexi, kámo. Kde seš? Kde ty seš tam? Žip. Dostal? Kámo, Kamo, ty si hrozná sviňa. neviem. To ty vieš, ja viem. Keď to nepôjde, kámo, proste. Aj na Instagrame to môžeš poslať. Jop, a na Instagram to možno bude lepšie. Je lepšie. Instagram, vieš, ak nie je, takže... Keď to bude mať veľa views, tak ti dám 10 €. Keď to bude... Dajme tomu, že nad 1000 eur, či nad 1000... To? Tak ti dám 10 €. OK, to sa mi vyplatí. A potom už keď bude mať veľa, tak už ti budem dávať aj viac, ale teraz ti nemôžem, lebo teraz to je začiatok, takže teraz ti moc nemôžem dávať veľa, akože.
Ja tu flexím, kamo, pred všetkými. Hlavná vec, nepodkopuj ma, hlavná vec, to je, kamo, fakt, čo ťa prosím. Bo ja som sa tu trošku im rozjel. Jop, podľa mňa, to je lepší nápad. Hej. Hopla, hopla. Vopľa, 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 vopľa. Ty kokso. Let's go, kamo, let's go. Let's go, kamo. Let's do this. Intro. Či nie, na tom konci. To je jedno, kamo, to aj tam vystrihnem. Ja to vystrihneš. A ty to akože spojíš? No, proste, ja to robím proste tak, že by to bolo dobré. A čo keď youtuberi to tiež môžu robiť iba tak, ale že oni si posielajú viac videí a oni to spoja dokopy a potom to má 20 Však oni minút. to takto robia. Hej? Však takto. Takže po každom, už si začal nové video. Jo, ja už natáčam. OK, tak po každej hre vypni a začni nové, hej? Tam ma nepodkopujú, ja tu mám takú chvíľku, že sa ukazujem. Ja ukážu kamene flexy. Flexím s editami, jak mi meditovať pekne. Hopla, hopla. Kamo, ja si sa zlakal. Shit, kamo. Oh, no, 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 no. Shit, kamo, ne. Kde seš? Ne, kamo, až to tak postavím. Kamo, to rýchli. Znova, Ľudia, vás vítam u dnešného videa. Dneska som tu s Slavom. Na YouTube sa volá SBOSS. Dajte mu like a odber a môžeme ísť na to. Ináč z tohoto tu videa by som chcela aspoň tak 15 lajkov, keď by sa dalo. A ten, kto si chce so mnou zahrať, nech mi dole do komentáru napíše, že jeho nickname. OK? a proste niečo napíšte, hoci čo napíšte. Jo. Teraz to ide. Tak my si zapneme Tiltedy a ideme na to. A napíšte aj do komentáru, či by ste chceli ešte také videá. OK. Ináč počúvaj, Slavo, môžeme ísť točiť videá, aj keď sa nám to podarí, že na ten... Počkej, ale jak? Na čo? Ale cez čo to budeme posielať, keď to tam nejdú také dlhé videá? Cez čo si to budeme? Neviem, ale ono to proste nejdu nikdy také dlhé video. Možno už aj YouTube... Ľudia, kto pozrie toto video, napíšte do komentára, cez čo idú posielať také dlhé video, bo už sme skúšali TikTok, Instagram, všetko. No jo. Ale čo keď tí youtuberi, čo majú tam iba 10 minút, čo keď im to tiež ide posielať iba tak po 10 minútach? No kamo, a posielajú viac kamo. Lebo aj Alkan, on robí napríklad 10 minútové videá, ale on ich robí veľa. No kamo. No tak vieš, čo to musí byť? Ono to musí byť. No to je jedno. Jasne, flipa. Jasne. Kámo, tak žiadny je. Dobrý je. No ja viem. Kámo, víš koľko mám? Tak čo, jaký snap ti dám? Kámo, dobrý snap ti dám. No jo, to si mi dal fakt, že dobrý snap, no. Hej. A funny girl, loving a river. Ne, kámo, videl, ja som ti dal, keď si letel, som ti dal snap. Ja, videl som to. A funny girl, swear I will. Vypni video. Ešte nie, kamo, ešte to nemá. Hej, kámo, budeme... A znovu...
Ale ešte dohrajeme toto kolo a potom dám intro. Ó, mytická mamuta. Amo, ja mám takú dobrú taktiku, ja idem úplne tam hore. Všetko, ale si tu. Berete. A kde sa nemôže? Bože. Teď sa tu. Ale neby sa umať. Okay. Kamo, ja som to nastiel. OK. OK, tak tu sa s vami lúčim. Tak čaute. A zajtra natočíme ďalšie video. Tak čus a majte sa fajne a čau.